16:00 opäť sledujete Štúdio Relax. Máme tu Vojtu, Jasminku, Olivera, Karinku. Oli, co ti je? alebo máme tu nejakého mimozemšťana. Dnešný diel bude o mimozemšťanoch. Začíname. Náš mimozemšťan je asi smedný. Čo by si dal? Relax, samozrejme. Nič iné tu nemáme. Aký relax? Akú príchuť, pán mimozemšťan? Pomaranč. Jo, pomaranč, 100%. To je dobrá volba. Já jenom pro diváky, čím dál tím víc se vlastně ukazuje, že ufoni opravdu jsou. Jako opravdu, už máme vlastně asi zhruba, nebo jenom tenhle rok, snad 400 případů, kdy různí piloti, různí lidi jako viděli a ohlásili to, že viděli jako UFO. Máte nějaký zážitek, že jste si připadali, že vidíte UFO, nebo že je to něco jako mezi nebem a zemí? To nie, ale ja určite si myslím, že existuje niečo na iných planetách, že niečo, čo nie sú. Nejaký život určite. Sa vyjadriť. Vyjadri sa. Co ty věříš mimozemšťany? Neviem, či věřím, ale čítal som taký dokument, alebo teda pozeral som taký dokument, že Pentagon sa vyjadril, že za minulý rok mali nejakých 400 objektov, ktoré nevedeli identifikovať a tie objekty nahlásili buď piloti lietadiel, alebo ľudia a podobne. No oni nedali žiadne vyjadrenie k tomu, že či je to UFO, alebo nie je to UFO, ale musia to všetko prešetriť. Takže mňa tieto veci zaujímajú. Dokonca aj v roku 1987 sa mi zdá, aj v Československu jeden pilot vrtuľníku nahlásil, že videl jeden predmet, ktorý nevedel identifikovať a prenasledoval ho, po taký strieborný doutníkový tvar. A stále riešime podľa mňa všetci, že či tí UFO neexistujú alebo nie. Tak táto príhoda je naozaj zaujímavá a je taktiež aj top. Super. Olivere, když tady máš tu masku, tak co byste řekli na to, kdybychom si zkusili být jako mimozemštění a říct třeba nějaký proslov k lidstvu. Kdybyste hádali, my si s Karinkou vezmeme masky, budeme mimozemštění a vy budete hádat, co chceme sdělit. Nebudem překládat. No. Já nebudu hádat, já umím ufonsky, takže já budu překládat. OK. Poďme na to. Tak jo. Dámy a pánové, já už tady mám ufona, mě velkou ctí, že dorazil jsem k nám na zem a já jsem tady o to, abych vám přiložil to, co nám přišel říct. Je to vaše. Když jsme letěli ve vesmírem lodí, jasně chápu, začali jsme dělat palačinky, začali jsme se přejídat a všem na lodi se začnou dělat blbě. Říkáme si, hledali jsme planetu, kde bychom mohli všechny tyto palačinky vygrcat ze sebe ven a našli jsme tu vaší, tak jsme tady. Jasně, říkali jsme si. Aha, jo. Chtěli jsme z lodě vyskočit ven a viděli jsme, že tam je velký rybník, kde bychom chtěli mohli bychom se tam jako vykoupat, ale zjistili jsme, že místo rybníku je jenom suchá velká díra, tudíž když jsme vyskočili ven, asi si dokážete představit, jak příjemný to bylo. Dopadli jsme. Jsme tam všichni. Je tam i Jarda, je tam i Pavel. Ne, Pavel tam není. Jo, aha, přišli kachny. Kachny nám řekli, Všechno špatně. Tak jak to bylo? Já jako ten mimozemšťan vidím, jak se lidi na zemi přejídají. A jsou prostě extrémně obézní a měli by dodržovat nějaký dobrý jídelníček. Skoro. Byl jsem blízko, ale. Skoro. Byl jsem blízko, dobré. Co druhá dvojce, to jsem zvedavý. No poď. Nám se vysmíváte, nám. Si pripravený? Čakaj, sa to normálne hodí, pozri tie vlasy, jak je Ako sme vlastne cestovali tou druhou loďou ako naša kolegynka. Áno, tak sme cestovali priamo okolo tiež nejakej veľkej zemi. A vtedy sme riešili, že musíme nájsť zem, kde je tiež nejaké obyvateľstvo, ktoré vysoko prosperuje a je tam veľmi dobrá ekonomika a strašne šikovní ľudia. A našťastie sme našli svet, kde žili ľudia a veľmi šikovní, kto? Veľmi šikovní politici. Takže našli sme krajinu, kde majú ľudia dostatok financií, politiky a taktiež aj múdrosti. Tak sme si povedali, že ideme sa ako dobrá mimozemská civilizácia inšpirovať na túto krajinu a my si zoberieme celú tú znalosť, áno, tú ekonomickú znalosť, aj tú politickú znalosť ku nám pomocou novej technológie. Tu máme takú podzemnú technológiu, kde nabereme tie skúsenosti z toho sveta a prenesieme ich do toho nášho. A tak vlastne sme vznikli potom my. Pozor, jak to bylo? Ale že úplne mimo.
Ja som totižto ako správny mimoženšťan prišla na planetu Zem odovzdať ľuďom trošku rozumu, aby sme sa vlastne všetci k sebe pekne správali, aby sme boli hodní a vlastne, aby sa ľudstvo tak napredovalo a dobre správalo aj k planete. A nebol som až tak ďaleko, bol? Ne. Od politikov, ekonomiky k dobrému správaniu ľudstvu. Viem si predstaviť takého mimozemšťana, ktorý by si mohol vyberať, že kam by vlastne išiel a tak pozoroval podľa mňa tú našu Zem z takej tej diaľky a tak sa pozerá, že bože, oni sú takí debili. Tak idem za nimi, no tak idem im povedať, jak to teda naozaj v tom vesmíre chodí. Preto som sa tak inšpiroval nejakou svojou intuíciou, ale asi úplne mimo, no. Nevadí, každopádne myslím si, že pokus tam bol a trestný úkol mi prosím ťa podaj, keďže si bol úplne mimo, tak si vyber niečo a... Že niečo najtrapnejšieho sa ti v živote zatím stalo. Hezký. No, tak poď. Neviem, čo najtrapnejšieho sa mi v živote stalo, ale pamätám si na jednu situáciu, ktorá dopadla nie tak, ako som si predstavoval. Šiel som na casting na jednu seriálovú úlohu a mal som sa naučiť svoju postavu. Moja postava sa volala Luky. A potom bola postava Lucia. A ja neviem, z akého dôvodu som sa naučil tú Luciu. A nech som sa naučil tú Luciu, a myslím to úplne vážne teraz. Došiel som na ten casting, začal som hovoriť naučené texty, ktoré boli za Luciu. A ten režisér na mňa tak pozeral a myslel si, že si z ňou robím srandu. Že si z ňou akože uťahoval. Ty si hral ženu teda. No áno. A na mňa pozeral, že či to ako myslím vážne. Tak ja som mu celú situáciu vysvetlil, že pardon, že ja som si to proste pomýlil, ja som nejak nevnímal a nevnímal som nejak tie mená, že Lucia, Luky, mne sa to proste splietalo dokopy a naučil som sa úplne inú postavu. Nakoniec som sa to naučil pred tým režisérom asi za 2-3 minúty celý ten scenár a vybrali ma a vďaka tomu som bol v seriáli Oteckovia. A s tím si myslím, že s tímhle poselstvím si zaslouží ukončit dnešní díl Studia Relax. Doufám, že se vám to líbilo. Každý úterý 16:00. A jak to říkáš vždycky? Dejte nám like, dejte nám... Presne tak. Odber, máme všetky sociálne siete. TikTok, Instagram a YouTube. A každý útorok o 16:00 vychádza nový diel Studia Relax. Taktiež nás môžete sledovať na našich súkromných Instagramoch. A tam vám budeme dávať opäť nejaké znalosti, niečo z nášho súkromného života. Sme radi, že ste tu s nami a vidíme sa opäť o týždeň. Pa, pa. Takto si sa dostal do nášho seriálu. Áno, takto si sa dostal. Wow, a to za tých 6 rokov si mi nedokázal povedať, že takto si sa dostal do nášho seriálu. Lebo to nebola Lucia a Luky, ale bolo to niečo iné, že fakt som sa naučil zlú postavu úplne. A bol to mužská postava, nebola to ženská, čo som sa naučil, to bola mužská postava. Fakt som sa to naučil úplne opačne, ako som mal a dostal som zjeba. A ja som, už ma chceli poslať domov, ja som sa im tam ospravedlňoval, že sa to naučím, pred nimi sa naučím tú druhú postavu a zahrám to. A tak ma vlastne potom prijali. A ešte mi dali improvizáciu, že dobre, tak zahraj nám nejakú scénku, vtedy tam zavolali Filipa Túmu, toho môjho seriálového otca, a mali sme zahrať nejakú improvizačnú scénku. Zahrali sme, im sa to páčilo a potom ma vybrali. To je dobrý, že si bojoval, ale... Super. Šikovnej.